čo môže byť zápalné? Bomba. Bomba! Alakadaka sexy. Alakašaka bomba. Čo odloží starý otec, keď sa okolo neho začnú motať vnúčatá? Alkohol. Alkohol. Po cigaretách nám to mohlo dojsť, že starý otec teda odloží. Aj pije. Áno, áno, lebo na dôchodku to ide oveľa ľahšie ako v práci, pretože nemusíte fúkať. Jedine, že by stará mama mala tréger. Moderná stará mama má svoj tréger a dovolí starému otcovi piť do 1,2 promile. Môžem si dať ešte jeden? Fúkni. Ešte si jeden môžeš dať. Ešte si môžeš dať. Poďme sa pozrieť do tabulky. Čo je dvojka? Nevestu môže mať na sebe. Na rukách ju môže nosiť. Celý život je jeho. Zobral, najprv požiadal ruku, dali mu, normálne poslali v krabici, to je vaše. A potom to ide pliecko, koleno údené, však sme to mali predchádzajúce odpovedi. Po častiach ju získava celú, až si ju doma môže poskladať, je jeho. Až na záver prichádza tá najdôležitejšia časť, ktorú tam vloží a môže ju kompletne používať. Manželku. Môže variť. A už môže variť, lebo má ruky.